Nie sú na titulkách novín, nie sú na stupňoch víťazov. Občas sa skrývajú v krvi, nasadili život svoj. Oni idú cestou kríža a nestoja v ústraní. Ježiš čaká, pripojíš sa k ním, či bojovať za nich. U anielov je to sláva, miesto v Božom náručí. Maj na srdci choď dávaj, život, ktorý nekončí. Drsné cesty misionárov sú aj cesty najvyššie. S nimi svitá nové ráno, život večný s nimi šiel.